Milí diváci, som rád, že v dnešnej relácii medzi nebom a zemou môžem privítať nášho vzácneho hostia, ktorým je kardinál Jozef Tomko. A cez túto reláciu prichádza aj do svojej domoviny, do rodín, cez ktoré môže ozaj navštíviť vás, milí diváci. A zároveň sa podeliť o maličkú časť, pretože to je ako polistovať narýchlo životný album, ale predsa len z toho nažitého aj takto bezprostredne s nami. Takže, otec kardinál, ďakujem, že ste prijali pozvanie. Ja ďakujem. A začal by som aj tú otázkou takou básnickou, že aj keď sa človek napije z mnohých studní, nakoniec sa vracia k tej, z ktorej pil ako malé dieťa. Tie návraty na Slovensko sú spojené aj s návratmi do krajiny, kde ste prežili svoje detstvo. Čo vám z detstva ako taká trvalá hodnota, nielen čo si také milé, ale ako taká trvalá hodnota, ktorá vás prevádza s celým životom, čo vám zostalo z detstva? Už povedal by som ten jednoduchý spôsob na života na chudobnej dedine. By som povedal celkovo chudobnej dedine, kde ale predsa len popri všetkej biede, niekedy až chudobe, panuje čosi, čo spája a čo tu dedinu naplňa, čo jej dáva ako radosť, čosi spoločné, čo ju drží dokopy. Práve tá vospolnosť, to, čo funguje, predovšetkým, keď sa stane nejaké nešťastie, tak vtedy sú všetci na pomoci. Tam sa prejaví práve to ľudské najviac. Tak to bolo pekné. Ja sa pamätám, povedzme, na oheň, ktorý bol u nás. Treba rátať, že ešte boli aj strechy, ktoré boli pokryté slamou alebo šindľom a podobne. No, ale tak to všetci bežia, všetci zachraňujú, všetci volia, čo robia. Myslím, že toto sú dôležité veci. A ako dieťa, no jasné, ja som mal krásne, pekné dni. A pritom sme sa vedeli tešiť z ničoho. Vedeli sme hrať na guľky, pravda. Tak by som povedal, dnešné deti, neviem, ako by to odhodili jednoducho, že čo toto, by sa hneď unavili z toho. A my sme sa neunavili. Všetko nám bolo akosi vzácne. Už prvý bicykel, joj, keď sme mohli, keď otec, nebojí, otec mohol kúpiť nejaký starý bicykel a na tom potom chodiť už ako na našom, na vlastnom, no tak to bolo čosi, to je udalosť. By som povedal aj to, že ľudia boli chudobní, ale vedeli sa s tou chudobou aj vyrovnať a v nej žiť. Ale práve tam tie hodnoty viery boli mimoriadne vzácne a pritom to bola viera taká jednoduchúčka, ale taká, by som povedal, z katechizmu. Ten ľudový prvý jednoduchý katechizmus, čo sme sa učili v škole, to bolo premenené na drobné v každodennom živote. Myslím, že to bolo čosi krásne, čo pomaličky neviem, či nevymyslo už z našich rodín, alebo čo ja viem, ako naši rodičia, starí rodičia, ako nás učili. No pravda, že aj my decká, keď bolo treba, tie modlitby boli dlhé, a už verovať, museli sme kľačať a všetko, pravda, spolu odriekať. A Oče náš, a zdravá, zaverím Boha, a sláva, a ešte všetko. Ale my sme to mali už v sebe. Takéto veci nevymiznú. A myslím, že to tiež aj priťahuje. Nehovorme o ďalších krásnych veciach, ako je príroda. To my si neuvedomujeme. My po nej chodíme. My už šliapeme, ako sa šliape po zelenom trávniku, ako keby nič. To nám nič nehovorí. Lebo sme si príliš na ňu navykli a príliš si ju ľahko aj ničím. Ale no, kto nám zaplatí tie naše krásne lesy? Tie údolia. Ľudia, čo prídu zvonku, vždy mi hovoria, aké krásne je to Slovensko. Už, ale my, keď toto povieme, tak no, už aby sme ho aj
nechali a utekali z toho Slovenska. Dneska zdá sa, že je zakázané hovoriť o Slovensku, o Ukrajine, lebo hnedka ako všetko má politický prízvuk. To je čudné, čo ja nachádzam práve toto ako negatívne. Sú mnohé pozitívne veci, krásne. Takže tak si... No asi, a to z vás cítiť, že dnes žiaľ sa spája láska k vlasti, teda patriotizmus v širokom slova zmysle s nacionalizmom, čo sú úplne iné veci. A z vás a vašej generácie cíti, že vy ste mali radi Slovensko ako svoju vlast, ako miesto, kde ste prežili krásne chvíle, aj životom odskúšané chvíle. A asi k tomuto sa treba vrátiť, lebo človek zase bez tohoto vzťahu je vykorenený. Ej, no tak je taký... Svetobežec, ale ktorý nemá, nevie, kam beží. Sa nachádza ako sirota vlastne. To, čo sa hovorí, že cesta bez cieľa je vždy blúdenie. No tak, treba čosi nájsť znovu ten pomer. A sú ľudia mladí, to veľmi cítia, chvála Bohu. Ja myslím... že treba odbremeniť práve to všetko naše cítenie. Tu majú médiá obrovskú úlohu. Jednak, že ju môžu vykonávať pozitívne, tak v tom je tá úloha, ale aj to, že ju môžu úplne očerniť, úplne hodiť do blata negatívne. A sú všelijaké náznaky, aj také, aj také. Hovorí sa, že veľkosť človeka sa meria veľkosťou jeho túžob. A tu je práve ten paradox, o ktorom ste hovorili, že čím človek menej má, tým viac túži. A keď sa mu to hneď splní, tak prestáva túžiť a nemá hlavne vlastne ten hlboký zážitok. Aké boli vaše také chlapčenské túžby v detstve, alebo už pri takom, ozaj v tom chlapčenskom veku? No to sme začínali... tiež už ako si snívať, pravda. No tak túžba bola vedieť čím viac, naučiť sa čím viac, poznať čím viac a čím viac do hĺbky. A to bola taká zvedavosť, ktorá pomáha povedzme v škole. Škola pre nás bola, aspoň pre mňa, som to tak aj cítil, ako, skoro ako zábava v tom zmysle, že som cítil, že mi čosi prináša. Ja som sa tešil. Každý si objavuje niečo nové tajné. Práve, hej, takisto. Chtivosť, to som mal trošku tak aj po otcovi. Otec, obyčajný robotník, ktorý nemohol si dovoliť, ja neviem, aké štúdia. No ale čo ten počítal, to ja sám som sa divil. A všetko si to pamätal. A už, ja neviem, kde si, kto si debatoval, pamätal sa o Zolovi. Spomenul Emil Zola. On hovorí, a tento. Hej, Emil Zola, ten Francúz, ten, čo napísal román a pekne zacitoval a tak ďalej. Hnedka. Tam je tá vaša sympatická spomienka, ako ste s otcom pod to istou lampou spolu knihy čítali. No, tak to je pravda. Lampa Petrolejová, čo visela nad hlavou, pravda. Mali sme vypožičané, nebolo peniazy na zakupovanie kníh, nie? Tak keď dačo nás zaujímalo obidvoch, tak keď niekto predbehol, tak sa pozdvihla stránka, ten dobehoval stade a ten druhý stade čítal. Takže, čitateľské preteky. Preteky práve. No a mama pri tom sa ozývala, a vy dvaja, kedy už prídete spať. Mne sa dosť hovorí aj o kríze pozície muža a ženy. Niektorí hovoria, že sme stále ešte príliš tá maschilická spoločnosť, kde muž je tvrdý a žena potláčaná. Niekedy už muži hovoria, že treba začať bojovať za rovnoprávnosť mužov. V slovenskej minulosti to celkové tak nebolo. Tam ale jasné miesto muž, ktoré by bolo trapné, keby žena nahrádzala opačne. Ako by ste tak charakterizovali postavu a osobnosť vášho otca a vašej matky? Nož otec darmo, otec bol hlava rodiny. Trápil sa na nás, lebo mal čo robiť. Živiť rodinu a nemať absolútne nič, nejakú postať, pravda. Lebo poli, my sme poli a prakticky nemali a tak všetko ako si len z tých
jeho rúk sme žili. Pocit zodpovednosti až veľmi silný, až bolestný u neho. Sa pamätám, 1942 asi, to on stratil robotu. Tak chodil cez vrch každý deň do druhej doliny, kde našiel prácu za veľmi mizerný plat. Po snehu sa brodil až po pás. Prišiel zmočený domov, unavený a podobne, ráno znovu do roboty. Hej. Zodpovednosť, pretože bolo treba dať chleba, dať chlieb tým deťom. No, to bol príklad pre nás nesmiernej obetavosti. Jeho to tiež stálo aj boji ako si o zdravie, o nervy, aby si zachoval. Hej. Matka zas práve to, tá umiernila všetko, ale táto dirigovala, by som povedal, celú tú domácnosť tak z úzadia, bez toho, aby narobila veľa kriku, ale pozrela a už to bol príkaz zároveň. Takže to bola taká pekná súhra. Hej, no. Dvoch osobností celkom rozličných, ale ktoré sa mimoriadne krásne doplňali. Keď dneska, pravda, práve 30 rokov od synódia, od toho pekného dokumentu o rodine, Ján Pavol II, tá exhortácia posynodálna. Nuž, 30 rokov od vtedy my tú rodinu sme prežívali práve. A sme ju prežívali v tých hodnotách najkrajších. A to neboli, ja neviem, aké veľké prejavy, čo ja viem. Ale to boli také jednoduché pomery, jednoduché vzťahy no k matke, k otcovi, medzi sebou, ako súrodenci. Myslím, že treba sa nám vrátiť k tomu a vedieť si oceniť aj tie drobné veci a nehľadať hneďka, ako keby to bola tragédia, pretože ja si nemôžem dovoliť, čo ja viem, auto a keď mám 16 rokov, tak ja nemôžem už, ako si, ak maturite nedostanem, čo ja viem, to a to a podobné veci. No aj tu je asi istá spravodlivosť, že človek, ktorý dostáva tie vonkajšie veľké veci, je okradnutý a je chudobný o hĺbku zážitku. Lebo tie veci mu ju zakrývajú. Kým určitá spravodlivosť aj Božia, že práve tí jednoduchší ľudia sú oveľa bohatší svojím spôsobom, lebo majú priestor vychutnať ten vzájomný vzťah, zakúšať tú obetavosť, ako ste hovorili, či otca, či matky. A nakoniec so stupom času si človek povie, že to bolo oveľa väčšie aj bohatstvo, než keby ste mali, ja neviem, lepšie ekonomické podmienky. Jasné, no hej, ale povedzme moje štúdia, keď som ja mohol povedať, lebo otec sa hneď pýtal, som prišiel o 4. popoludní a on zase prišiel trochu neskôr a sa pýtal, tak čo bolo v škole? Na gymnáziu. No tak dobre, bol som vyvolaný, aj no dobre, hej. A čo ti povedali? To a to. No a ty si čo povedal? Ne? Nová skúška, by som povedal. A on sa tešil so mnou, z mojich úspechov. Mňa to zas nieslo ďalej. On rúbal to drevo ďalej, pravda, pritom. Ale to boli tie naše také rozhovory. A to nás utvrdilo aj v tom, že sme si vedeli oceniť robotu, ľudskú prácu. Sme si vedeli oceniť aj chudobu. A ja by som chudobu dnes nedal za nejaké bohatstvo. Možno, že by som ju trošku len povzniesol v tom zmysle, aby to nebola bieda alebo takéto. Aby to sa vyšlo trošku vyššie. To hej. Ale zas túžiť po nejakom bohatstve, pre bohatstvo alebo pre nejaké také sny, ktoré sú nezrelé, alebo čo ja viem. Čo mne to život vrátil a Pán Boh mi to vrátil ináč. Celkom ináč. Zvedavosť. Joj, tú veru som si mohol uplatniť na cestách, koľko sa mi zachcelo. Lepšie rečeno, čo som musel robiť,
tak to som našiel práve už pri svojich cestách. A vy ste aj na misijných cestách veľmi často narážali na problém chudoby až biedy. Mali ste dojem, že práve tá vaša skúsenosť detstva vyvoláva, že tí chudobní ľudia ako si spontánne sa vám cítia blízky alebo cítia o vás niekoho, kto niečo podobné zažil? Nebáli sa ma. Nemali pocit, ako keby prišiel k ním nejaký maharadža. Hoď pravda, joj, keď prišiel z Ríma poverenie Svätého Otca pre našu cirkev, pre naše jón a podobne, tak ako si v ich očiach to znamenalo čosi, ale ja dodnes mám priateľov, ktorých dodnes stretnem ich na námestí Svätého Petra a je z toho radosť. Práve. Napriek tomu oni vždy hovorí pozor na neho, lebo on má rád Afriku, on má rád tie naše kraje, ale on je prísny. Prísny, no lebo som ich ako si tiež viedol, aby tú cirkev ako si budovali takto poriadne, do hĺbky, zodpovedne. Ak by sme sa chceli posunúť v tom životnom albume o nejakú stránku, vy ste študentské časy na gymnáziu trávili v Michalovciach, práve v časoch, keď tam tú atmosféru poznačoval profesor Hlaváč, ktorý zasa chválil tým, že on vás odprevádzal na vlak na štúdia ako mnohých iných. S takým odstupom času, ako by ste ho tak krátko charakterizovali, alebo či máte aj možno váš nejaký priamy zážitok z jeho štedrosti, dobroty? Povedal by som priamy zážitok. Sme sa rozhodli ísť do seminára a boli sme vtedy traja, štyria. Sme boli skoro všetci vlakári, že sme dochádzali každodenne vlakom do školy. No išli sme nakúpiť si potrebné veci do seminára. Tak košele, kadečo, pyžamo, všetko možné. No, celú tú výbavu, nakoľko stačilo, pravda, peniaze. Tak nás pozval na obed, ako obyčajne to robieval s chudobnými študentmi. Ten mal vždy svojich študentov pri obede. A potom Zorin sa spýtal, tak čo ste už robili nákupy, hej, a už máte všetko. My sme sa usmiali, každý hovorí, no ako možno, už nakoľko možno. Hej, no tak, a tebe čo chýba? No to a to a to, hej, dobre, otvoril skriňu, vyťahol, tu máš. A tebe čo chýba? Ďalšieho ona vyťahol, tu máš. To bol on. To bol človek, to bol sociálne založený kňaz. Vyšiel z veľmi chudobného pôvodu a tak toto nás ako si učil. To bol život, kňazský život, ako ho on žil, pravda. Potom, čo mal na gymnáziu, pravda, my sme mali profesorov, joj, koľko, kadejakých ideológií. Tak samozrejme na tých hodinách to sme všetko počuli, vypočuli a potom, keď prišiel on, hodina náboženstva a chcem podotknúť, že napriek tomu, aká bola tá prvá republika, že za to hodinu náboženstva nám rešpektovali a bolo času. Hej. Takže my sme mohli tam riešiť aj svoje tie problémy, aj také, čo sa týkali viery. On vedel to všetko vypočuť po najprv ťažkosti, vedel nám to vysvetliť poriadne. My sme vždy čakali na tú hodinu, aby sme si vyriešili tie otázky a tie pochybnosti a tie námietky proti viere, čo nám hádzali iní profesori. To nám tak dalo veľa, koľko lajkov som stretol aj spolužiakov potom a hovorili. To mi zachránilo na celý život moju vieru, práve tie jeho hodiny. Hej. No len keď už niekto to chcel nejako využívať, hej, no tak hneďka na ňo, no dosť už, ty hasič, ideme už na látku. Takže si aj svoju látku spravil, ale aj vysvetlil a posilnil ho aj vieru. To bolo jedno, pravda, tým
to, čo som ja dostal od Heseka, od nášho farára, doktora Heseka, človeka vzdelaného, pravda, doktorát z filozofie z Friburgu, švajciarského Friburgu, tak na tej malej dedine, ale čo ten dal ľuďom tiež, ten ako povzniesol kultúrne, povzniesol celú dedinu, tak Hlaváč to zase z druhého hľadiska dalo. Takže pre mňa aj ten krok do seminára, to bolo pravda pokračovanie. No tak mali sme mládežnické konanie všelijaké, darilo sa mi. Sa mi zdalo také, joj, to by bolo nádherné pokračovať, povedzme, ako to robí Hesej, ako to robí Hlaváč, pravda? Živé vzory mi, ste mali. Tak to je to. To tie živé vzory, ktoré vo mne, ako si už mi, ma, by som povedal, tisli na určité myšlienky, na určité pole činnosti, ktoré sa mi páčilo. Kde si vytváral, som si vytváral svoje ideály. No, potom, pravda, prišli štúdia a tak ďalej. Keď príde na vašu osobu, sa ma pýtajú, ako to, že ten kardinál hovorí tak čisto slovensky, a zvlášť keď uvážime, detstvo ste trávili v atmosfére dialektu zemplínskeho a potom fakticky celý život, nielen, že ste v cudzine, ale ste aj v práci prichádzali do styku, či už s ľuďmi v taliančine, v angličtine, v iných jazykoch, a keď tu prídete, tak ani len ten dialekt necíti, čo obyčajne človek si nesie so sebou. Vy ste sa tak cieľene, systematicky venovali udržiavaniu sa v slovenčine, lebo čím je to, že máte takú čistú slovenčinu? To ja neviem, ako si to nech druhý iný posúdi. Ja len to viem, že dakedy, pravda, prídem domov a rozprávam s tými menšími, pravda, v rodine a naraz len mi, no ujo, a to kde ste ešte našli to staré slovo? Hej. No staré, nestaré, ale darmo je. Mne sa páčila literatúra, povedzme, no tak tie prvé pokusy na literárnom krúžku, pravda. To ma tešilo takisto, malé novielky napísať a podobne. Ale najmä, že potom, predsa len, ja som aj v cudzine študoval spolu a potom žil spolu aj s niekoľkými Slovákmi vždy, so skupinkou, pravda. Potom sme vždy pracovali spolu na tých slovenských záležitostiach. Cítili sme so Slovenskom to, práve tie knihy a najmä aj tie spomienky, aj so srdcom na Slovensku, aj to všetko je prejavom práve toho súžitia. Ja dneska si otvorím internet a si zoberiem, samozrejme, že si zoberiem výber správ zo sveta, to je vo Vatikáne, potom si zoberiem talianske dve a slovenské dve služby práve na internete. Len titulky, len keď ma niečo zaujíma, no tak chytím si to. Takže sa držíte v obraze. Takže som v obraze. A to mi pomáha, že tú situáciu, by som povedal, vidím v istom zmysle širšie, ako niekedy sa žije na Slovensku. Lebo na Slovensku je vždy nebezpečenstvo, že sa to citovo naviaže na politické situácie, osoby a to, čo môže sa stať aj v Taliansku. Nie? Nože, ale ja mám na to pohľady zľava, zprava, by som povedal, ja ešte aj z centra. A aj z hľadiska cirkevného. Takže najmä ten výber vo Vatikáne robia pre vnútornú potrebu taký briefing, také, každý deň je prehľad správ. Ale keď si ich človek potom ťukne, tak môže si to prečítať. Celú správu. Celú správu a celý ten článok stojí z tých novín. Takže môžeme, čo ja viem, Herald Tribune, New York Times, Frankfurter Allgemeine, Süddeutsche Zeitung, alebo podobne všetky tie. A okrem toho talianske, takisto. Takže, no, možno dneska žiť ako si v tom svete,
dôležitejšie, či človek žije aj kriticky. No, lebo toto veru dnešný svet vyžaduje veľa, by som povedal, postojov kritických. Hej. Ale zároveň, kde nájde koľko krásnych, dobrých vecí. Väčšina časopisov píše o zdraví a dlhom veku. Vy ste tam mohli robiť ilustračné fotografie. Predsa len iste zdravie je aj Boží dar, ale treba s ním aj spolupracovať. Čo by ste tak práve už v tomto veku poďakovali, že ste v takejto dobrej forme? A čo ste z vašej strany preto robili? Nož, ja som mal, by som povedal, tvrdé posty. Mimoriadne náročné. Vo svojom živote, kňazskom, biskupskom, potom aj. Pravda, lebo 6 rokov ako sekretár Svetovej biskupskej synody. To neboli ľahké roky. Ledva som rozbehal nejakú prácu, už išlo ďalšie menovanie potom, po tých 6 rokoch, ako hlava katolíckych misií na svete. Cesty po svete, ale aj práca vo vnútri, členstvo v tých rôznych iných komisiách, to všetko značilo prípravu. A príprava je oveľa namáhavejšia, ako už keď tam človek sedí v tej komisii a podá za 5-10 minút svoj posudok. Ale tá príprava, to je namáhavé. No a potom starosť. To by som mohol citovať svätého Pavla. Starostlivosť cirkvi. Otec cirkvi a bolo veru, čo sa starať. Lebo to sú cirkvi biedne, zväčša chudobné, počiatočné, mladé, hej, ale aj radosť z toho, čo sa tam udialo. No, za takých okolností, samozrejme, treba brať veľmi, mňa zachoval poriadok. Ja som si svoj poriadok vždy zachoval. Program. A každý deň. Aký bol taký prierez štandardného dňa? No, že ráno sa vstávalo pred 6. To už. A potom ranné tieto povinnosti kňazské, pravda, meditácia, breviár, omša a ako náhle skončila, raňajky. A už sa utekalo do úradu alebo iné. A to išlo tak do druhej. Keď sa človek vrátil od druhej, niečo po druhej, tak obed, siesta trošku, čo Rím a na juhu vôbec je dosť dôležité. Po sieste zase breviár podľa možností chodiačky, keď som chodil pekne tam po záhrade, v záhrade na Janikule hore. To bolo možné, lebo zeleň dookola, no a potom, kde tam človek musí zavrieť, aj ten breviár, lebo stretne niektorého seminaristu, čo ja viem, z Bangladešu alebo z Afriky a podobne. Aj takéto veci. No, po breviári tak sadnúť hneďka do štúdia a teraz tak až skoro do 8. Práca. Potom večera. Po večeri som zväčša neštudoval ani, nepripravoval, iba v prípade nutnosti, že mi to ináč nevyšlo. Pretože keby som to robil, tak mi to pracovalo v hlave neustále a potom ten spánok by bol ťažký. Ešte takto som si pozrel nejaké správy. Keď bol nejaký John Wayne, nejaký western, nejaká koubojka, to sa mi páčilo, som si pozrel. Keď bol fotbal, no to ani teraz ako si nezabudnem, keď je nejaký zápas, no tak si pozrieme, keď to stojí za to. Keď sme pri tom, keď Slovensko vyhralo nad Talianmi, som vás ľutoval, že čo tam s vami Taliani spravia. To bol problém, pretože hneďka, pravda, hneďka, tak s kým držíš, tak teraz si povedz. Slože, tak som hovorím, som rozdelený, ale držím s tým, čo drží moje srdce, to ja za to nemôžem.
No tak a ešte keď slova, joj, ale potom. Ale ste nás deptali, no ale kto by to bol myslel a podobne. No tak to bol ako si, by som vedal, taký typický deň môjho života. Ale čo bolo dôležité, ja som si vždy rezervoval mesiac a to podľa možnosti prinajmenej 3 týždne spojité prázdnin. Tie prázdniny som len raz sa pokúšal robiť, už keď bolo možné, na Slovensku. A nevyšlo to, pretože ma ťahali za ruka sprava zľava, tak hovorím, to nie sú prázdniny. Tak som išiel do Talianska, kde chodím neustále. A si dávam takto mesiac prázdninu v horách. Chodil som po horách. Teraz, keď to už je tak, keď človek má takých 86-87, tak si nemôže dovoliť. Ja len to pravím, najprv sme chodili takto, niekedy aj takto. Hej, nejaké to šplhanie slabšie. Nie tie najnáročnejšie, to nie. Ale hovorím, potom sa to stále znižovalo a teraz už len chodím takto. A nie zas príliš dlho, lebo už sa človek aj unaví. No, musíme rešpektovať aj prírodu, aj roky, aj to, čo Pán Boh dá. Vy ste mali aj toho istého lekára Budzonettiho ako súčasný pápež minulý a terajšieho spovedali svätého otca, či používa ten stacionárny bicykel, čo mu Budzonetti poradil. Vám ho poradil, aj ho používate? Ja nemám ako bicykel, čo si podobné, keď to šľapem. Takže trošku ono okrem toho praktik. Myslím, že je vždy dobré spraviť si rozcvičku. Takže cvičíte aj teraz? 10-12 minút. 10-12 minút. No, jednoduché cviky. Ale pomáha to na chrbticu, pomáha to na kĺby a tak ďalej. No, len treba vytrvalosť. Obyčajne tam tako si sklameme. Vieme to všetci, že človek, keď navštívi nejakú krajinu a potom stačí, že vidí ju na mape a zrazu mu ožíva to, čo tam prežil. A hneď vedľajšia krajina, v ktorej nebol, je to len kúsok farby na papieri. Mňa vždy fascinuje, keď sa ocitnete nad mapou sveta alebo nad mapou Afriky, že vám to všetko ožíva pred očami. Musí to byť už taký celkový pohľad na tú našu zemeguľu, keď vidíte globus, mali ste aj fotografie vedľa globusu, keď ste mali celé misie na starosti. Aký je váš taký pohľad, skoro akoby očami kozmonauta na túto našu planétu, ako ju vy vnímate? Je to určite iný pohľad, než väčšiny ľudí, ktorí len malú časť tej zemegule mohli zblízka vidieť. No, to je, by som povedal, veľké mravenisko, kde sa to len tak hemží všetko, pravda. Každý sa trápi, borí, pravda, ten kúsok nesie nejakú tú ťarchu, niekedy väčšiu, niekedy menšiu. Aj z duchovného hľadiska je to tak, ale čo prežívam viac, by som povedal stále hlbšie, je to cirkevné spoločenstvo na svete, ktoré som zažil tak zblízka, by som povedal skoro experimentálne. Lebo to boli cesty, ale ja som vždy vnímal. Popri nich ale poviem, že keď som bol veľmi unavený už námahou cesty a všetkým tým, čo je spojené, schôdzky, porady, kadečo, tak ak som mohol, tak som odbehol do prírody. Do africkej prírody, povedzme do národných parkov. Pol dňa, jeden deň stačilo. A už človek, to isté, čo sa robí na horách. Keď človek je a visí na tej skale a musí dať pozor, kde dá nohu a kam položí ruku a kráča dopredu, stúpa, hej, tak tým vlastne odpočíva mozog. Hej. A to je to najlepšie, aby sa človek uvoľnil. To boli tie moje uvoľnenia. Ale čo je dôležité, čo chcem povedať? Tie skúsenosti žijúcej cirkvi. Hej. Pre mňa
Cirkev to nie je. Keď my povieme cirkev, tak čo myslíme hneď? Môže. V Taliansku majú na to jedno pekné príslovko, že preti frati e monache, že to sú farári, to sú reholníci a to sú sestričky reholné. To je cirkev. No, veľmi chudobné chápanie, alebo keď, tak najviac tak povedal, no to je tá hierarchia, to sú tí biskupy, aj toto je cirkev. Cirkev, to je čosi viac, to sú tí všetci ľudia. A cirkev je, a tu zase človek si myslí, že sa robí kázeň a moralizuje, alebo čo, a že to je tajomné telo Kristovo, to by človek nemohol zažiť. To zažije iba vtedy, keď musí s nimi trpieť v tej krajine, kde je prenasledovanie. Keď tam a tam musí posielať pomoc rýchlo, rýchlo, lebo hľadujú. Keď tam a tam a podobne. Tak človek naraz cíti, že my sme čosi, čo patrí spolu jedno s druhým. A že my vytvárame práve pod hlavou, jednou hlavou, a to Kristom, vytvárame čosi, čo je organicky spojené. Hej, to sa povie organicky spojené, ale my ľudia technologicky vychovaní teraz, strácame zmysel pre poéziu, lebo je poézia, to je fantázia, to. Ale strácame zmysel aj pre tieto obrazy a najmä pre skutočnosti, ktoré sa skrývajú pod tými obrazmi. Pre mňa budovať cirkev bolo toto, môj program životný, teda ako heslo biskupské. Keď som ja tú cirkev cítil a cítil ju na úrovni, čo ja mám, či Slovenska, či diecézy, či celej cirkvi, celého sveta, aj takto. Tak to mi ohromne pomáhalo. A zároveň v tej cirkvi vidieť toľko ľudí rôznorodých, etnické rozdiely, sociálne rozdiely, bieda, bohatstvo, kadečo, všetko toto, ako sa borí s tým životom. A nakoniec, keď hľadí na niektorú časť ľudstva, ako stratí zmysel, nevie kam ide, kam kráča. Viete, tak tu človek by chcel žiť ešte raz taký život. To som mal práve otázku, že predsa len pribúdajúcim vekom tie možnosti, ktoré ste mali úžasné, vidieť ten puls života cirkvi, civilizácií rôznych životných štýlov v tých krajinách, že on sa to predsa len zoviera a vzdialuje a prirodzene pozerajúc by to bolo aj smutné, ale že ako vnímate večnosť práve z toho pohľadu, čo hovorí aj list svätého Petra, že bude nielen nové nebo, ale aj nová zem, že vlastne vo všetkých tých kontaktoch, ktoré boli počas vášho života, tie kontinenty, všetko, čo ľudia prežívajú, bude čas sa k tomuto všetkému vrátiť a ešte to tak do hĺbky prežívať? Večnosť. Ja sa pamätám len na jeden vtip holandského jezuitu, profesora na Gregoriáne, známy, Sebastian Tromp. Ako dobrý Holandian mal strašne rád cigary. A vždy nám hovoril ešte takou peknou latinou, že non possum imaginare paradisum sine cigaro. Hej. Že ja si nemôžem predstaviť raj bez cigár. Mal jednu veľkú pravdu, že tam nájdeme aj toto, aj takú záľubu, ale v inej premene. Pre mňa ale večnosť, už to je byť s Kristom, to je pleroma, tá plnosť, to je nirvána,
debaty s onými, s budistami. A to je kapitola o sebe. Hej. To je čosi, kde sa nám vyplní každá žiadosť. A teraz toho Krista pochopiť a jeho s ním žiť a za ním ísť a pre ňoho pracovať. Ako to, že on je hlava tej hymnus z listu Kolosanom. Zvyknú sa dávať také obligátne záverečné otázky. Možno vy ste už dali aj týmto záverečnú odpoveď aj na mnohé iné otázky, ktoré sme nestihli, že skutočne vo vašom prípade pribúdajúce roky neznamená ubúdajúci život, ale je to stále žitie tej prítomnosti v Bohu, ktorý je pre nás prítomný tak, ako ho dokážeme vnímať, a tá otvorenosť pre večnosť vlastne pomáha človeku, že nemusí sa báť, že niečo stráca, lebo to tam v plnosti nájde. Bez pochyby. Takže otec kardinál, veľká vďaka, že naozaj z tých mnohých zážitkov a skúseností medzi nebom a zemou, ktoré ste prežili počas svojho života, ste sa aspoň o tých pár takých flešov, zábleskov dokázali podeliť, a teda spolu s vami chceme v tomto spojení objavovať tú krásu života a rozvíjať. Ďakujem pekne. A ja ďakujem pekne a pozdravujem všetkých.